Toto už neodstráni ani bežný čistiaci prostriedok náškorný. Pred každým tepovaním si koberec poriadne povysávame. Nástrekom aplikujeme čistiaci prostriedok na čistené miesto. Následne pomocou tepovača puci odsajeme všetky nečistoty a baktérie. S doplnkovou kefou PV30 dokážeme vyčistiť bez námahy aj väčšie plochy a koberec oživiť. Kde bežné tepovanie nestačí, prichádza BDS Orbital od Kercheru. Váš koberec si to určite zaslúži.